Ahojte ľudia, u ďalšieho videa. Dneska tu máme Fortnite. Nie je to jak minulé Lego Fortnite. Nechcel som ho hrať, tak som si vybral Battle Royale, lebo má to skôr teraz milión hráčov to hra. No a chcel by som to vyhrať, aj keď viem, že nie som moc dobrý hráč Fortniteu, tak poviem aj lepších, ale zatiaľ iba túto Battle Royale chcem vyhrať a chcem poukazovať legendárnych čestek, ktoré bývajú v domoch a tak ďalej, no. Ale chcel by som hlavne to vyhrať. No a my ideme skákať už pomaly. My pôjdeme sem do... Za mnou nejde nikto, dúfam. Potrebujeme ísť presne sem a ideme si tady zbraň. To je taká lepší čestka, ale bývajú také trošku čudné veci, no. A to je common, ale legendárka... Počkej, ja som slepý, alebo co? Nice. Dole máme prvý kill, ok, to by bolo dobré. Veci. Tak by sme mali robiť vo Fortnite. A toto si doberiem. Ďalšia táto špeciálna častka. Kde sú ďalšie blesky. Hej, to si doberiem. Musíme sa napiť, môžeme ísť už na hráču aj. No toto sú zase nejaké špeciálne zbranie. Neviem už dokud to máme. Tam byl týpek. Čo je za zbraň? Neviem, jak sa to použije. Byl týpek, že? Byl týpek. Máme už 3 killy, to je poho. Ne. Môžeme poriadných hráčov. To bude nejaké nutky. Ty Hugo, jaký on je? Alebo jak sa to hovorí tam? Ze spoda. Mal iba blbú. Čo má? To trošku muselo zabolať, co?
OK, easy. Jemu to asi zamrzlo. Easy. Jsem čekal, že budu silný. No tak to by bylo pro dnešek asi všecko z této série Fortnite, neviem či to bude séria, ale bude sa to asi rozrústať a to by bolo asi všetko, s vami bol Myšlo a čaute.